keby som mu častejšie volal, alebo teda keby on mne častejšie dvíhal, tak neviem, možno by mi prezradil, že má problémy so srdcom. No si lekár, vieš, že ateroskleróza je zákerný a tichý zabijak a infarkt prichádza často bez varovania. No dobre, ale musel mať nejaké bolesti, nie? Ja neviem, tlak na hrudi, sprievodné znaky ako dýchavičnosť. Neviem, keby sme sa aspoň stretávali, tak by som si možno všimol, že s ním nie je niečo úplne v poriadku. Vy ste sa nestretávali? Nie. No tak to ber ako signál. Tvoj otec prežil. A nech sa medzi vami stalo čokoľvek, je na čase zmieriť sa. Ale myslíš, že som sa o to nesnažil? Ale to nie je o mne, to on je ten, kto sa so mnou nechce a nevie zmieriť. Čo mám robiť? No, tak sa o to pokús. S otcom aj s hrdličkom. Chová sa ako absolútny idiot, ale v jadre je to dobrý človek. Hm? Myslíš, že aj môj otec je? No, tak tvojho otca nepoznám, ale hrdličku áno. Čím viac sa budeš hádať ty s ním, tým viac sa on bude hádať s tebou. Jeho to proste baví. Ale to, ako sa ku mne choval... Sa nedá odpustiť? Teraz komu? Otcovi alebo hrdličkovi? Všetko na svete sa odpustiť dá. Ak to dokázala moja dcera... Ja ti to neviem slúbiť, Alois, neviem ti to slúbiť, lebo ja neviem, čo keď aj mňa baví hádať sa, hej? Možno ma baví hádať sa, hej? Prosím ťa, pekne, že ty by si bol ako hrlička. Kdeže? Chvala Bohu, nie. Vôbec sa nepodobáte. Nechám vás.